Ahojte priatelia. Dnes hovoríme o KGM Torres, do roku 2023 známy ako SsangYong Torres. Je to crossover juhokorejskej spoločnosti, ktorý v modelovom roku 2025 získal modernizovanú verziu. Jeho exteriér zaujme robustným dizajnom. Masívna maska chladiča, ostré línie karosérie a moderné LED svetlá vytvárajú dojem silného a sebavedomého vozidla. Pod kapotou pracuje benzínový motor s objemom 1,5 litra a hybridným systémom, ktorý dosahuje výkon 150 kW, teda približne 204 koní. Automatická prevodovka zaisťuje plynulú jazdu, zatiaľ čo nastavenie podvozku pridáva komfort aj na nerovných cestách. Reálna spotreba paliva v kombinovanom cykle je okolo 6,5 litra na 100 km, čo robí Torres úspornou voľbou vo svojej triede. Interiér spája technológie a pohodlie. Digitálna prístrojová doska, veľký dotykový displej, kvalitné materiály a priestranný interiér. Ďakujeme za sledovanie a za lajky. Odoberajte, ak milujete autá. Dovidenia.